Takže dobrý deň ľudia, vítam vás u ďalšieho tutoriálu. Dneska si ukážeme, ako si vložiť do Minecraftu Nodus, teda hacky, kde je X-Ray, Fly a podobne. Takže pôjdeme na internetový prehľadač a sem už vidíte ulož to. Táto stránka bude v popisku videa. Tu máte Minecraft 1.5.2 Nodus 100% funkčný. Čiže my si tu stiahneme, opíšeme text. Tak, opíšeme si text a počkáme, keď sa nám to stiahne. No. Takže za chvíľu už to bude a ja to strihnem, keď to bude. Áno. Takže som späť a už sa mi to stiahlo. Takže otvoríme si ten program. Takto. Máme ho sem. A teraz pôjdeme do štartu a napíšeme percento a data percento a enter. Teraz si dáme .minecraft bin a tu ako máte ten Minecraft, vidíte ho dobre, tak to si deltneme a presunieme si tam toto. Počkajte si to. A presunieme si ho tam. Teraz už máme ten Nodus hotový. Takže, a teraz zapneme si Minecraft. Ježiš, nechcel som ten. Prepačte, toto je launcher. Tak ja to zase stopnem a čau. Takže som tu. Musel som trošku pozastaviť nastavenie, lebo ten launcher sa mi dosť dlho zapína a nechcel som vás akože tu zdržovať. Takže dáme si meno, enter game, downloading. Tak, Mojang. Tak, počkáme. No, dáme si hra pre jedného hráča. Máme si takto napríklad. A už sa vám načíta svet, buduje terén. Tak. A teraz ako tu mám, tak môžete tu na boku vidieť takto, že tu je enable moc a radar. Takže ja teraz napríklad stisnem X a vidíte, mám X-ray. Teraz keď stisnem, ja si vypnem fly. A teraz keď stisnem R, tak pozerajte. Lietame. Takže vidíte, že to funguje. Čo sa ešte tu dá robiť? Dá sa tu robiť hocičo. Napríklad dá sa tu akože keď si dáte Y, tak si dáte si combat, otvoríte si to a sem si dáte bow, abort, click, avoid a force field. Všetko si zapnete. A keď takto prídete ku nejakému hráčovi, tak automaticky ho takto bude búchať. No, takže pokiaľ sa vám tento tutoriál páčil, tak dajte like, odber. Ja sa s vami lúčim a čau.